Európsky kódex proti rakovine. To je to-do list 12 zásad, ktoré ak budeš dodržiavať, nielenže budeš mať väčšiu šancu, že ti onkologické problémy dajú pokoj, ale navyše si rozsvietiš aj svoj vlastný health flag. Všetky detaily pravidel nájdeš rozpísané pod videom, ale aj takýto spomenieme pár mastnou bodov. Fajčenie? Pasívne alebo aktívne? Sorry not sorry, to je ako odpáliť si bombu priamo v plúcach, hrdle, na obličkách, v žalúdku a môžeme menovať ďalšie. A to fakt zažiť nechceš. Ak si foodie alebo Netflix chillguru, tak ver, že tento brutálne strávený čas nie je zrovna wellness pre tvoje telo. Obezný životný štýl je onkohit číslo 2 hneď po fajčení. Takže si daj do hlavy, že junk food nie je tvoj bestý. Za to zelenina a ovocie? To je ten health squad, v ktorom chceš feliť. A nejde nám len o ten ošúchaný šalát a rajčiny v burgeri. Chceme povedať, že správne pestrá strava je win-win situation bez toho, aby ste museli dietovať. Fakt, že sa máš viac hýbať ako sedieť na zadku, nie je len stereotypný príkaz od tvojich rodičov alebo nejakej fitness appky. Skutočne je dokázané, že pár krokov denne môže byť tvojou super power proti rakovine. Stačí ich len spraviť viac ako z gauča do chladničky. A alkohol? Better think twice. Do 18 je to no-go zóna, len aby sa nezabudlo. Okrem iných negatívnych účinkov, pitie alkoholu rovnako zvyšuje šancu na rakovinu. Takže možno je predsa len lepšie, ak sa tej fľaške vyhneš. Slniečko nie je len fun, ale aj risk. Rakovina kože je najčastejším zhubným nádorom, takže zváž, ako dlho sa opekáš na pláži. Hlavne však nezabudni mať SPF-ko vždy po ruke. Očkovanie? To je tvoj BFF. Dokáže ti totiž naozaj ochrániť tvoje telo. A taký HPV vírus je fakticky monster, ale to sme si už povedali v predošlých videách. A nezabudni aj na check-upy. Preventívky časom a vekom dokážu fakt zachrániť život. Ak sa rakovina zachytí v začiatkoch, máš podstatne väčšiu šancu jej dať riadny výprask. A záver je naozaj easy. Používaj rozum, správaj sa zodpovedne, aspoň niekedy, a možno ti to raz zachráni život. Stay safe, pam!